Dňa 27. novembra 2010 sa uskutočnili komunálne voľby našej obci. Odozdávam teraz slovo predsedkyni volebnej komisii pani Julii Richtarechovej, ktorá vás oboznámi s výsledkami komunálnych volieb v obci Tužina. Nech sa páči. Výsledky komunálnych volieb konaných dňa 27. novembra 2010. Počet voličov zapísaných do zoznamu 1024. Počet voličov zúčastnených vo voľbách 735. Za starostu obce bol počtom hlasov 396 zvolený inžinier Jan Sloboda. Za poslancov obecného zastupiteľstva boli zvolení kandidáti s nasledovným počtom hlasov. Inžinier Jozef Ďurica 332 hlasov. Inžinier Peter Ošvát 323 hlasov. Milan Pábry 322 hlasov. Bakalár Mária Smiechová 302 hlasov. Pavel Grešner 289 hlasov. Daniel Pázik 265 hlasov. Inžinierka Daniela Piešová 246 hlasov. Lídia Bravková 244 hlasov. Magdalena Mikulová 236 hlasov. Ostatní kandidáti v poradí podľa počtu získaných hlasov sú náhradníkmi za poslancov. Každý z vás má určite predstavu o svojej činnosti počas nasledovných 4 rokov. Všetci veríme, že celosvetová hospodárska kríza, ktorá významným spôsobom okrem iných odvetví života spoločnosti negatívne poznačila aj financovanie obcí a miest, je už za nami a optimistické predbežné výhliadky do budúcich rokov nadobudnú reálnu podobu. Sľubujem na svoju česť a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti, ochraňovať záujmy obce a Slovenskej republiky. Ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony a ostatné všeobecne záväzné právne predpisy budem pri výkone svojej funkcie starostu uplatňovať podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Teraz si dovolím prečítať sľub poslanca obecného zastupiteľstva. Sľubujem na svoju česť a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti, ochraňovať záujmy obce, dodržiavať Ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony a ostatné všeobecne záväzné právne predpisy a pri výkone svojej funkcie poslanca obecného zastupiteľstva ich budem uplatňovať podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Prosím vás teraz postupne, aby ste prišli dopredu a podpísali tento sľub. Zároveň ja vám vydám osvedčenie za poslanca obecného zastupiteľstva. Nech sa páči, poďte postupne. Ďakujem, že som ma zarobovala. Ja si zavisím, že som si dobrá.